Kult k sedembolestnej Pane Márii je v cirkvi veľmi dávny, nielen v cirkvi západnej, ale aj v cirkvi východnej. Už od 4. storočia duchovní autori hovoria o bolestiach Panny Márie a tento kult sa vyvinul z bolesti Pána Ježiša na kríži. A čo sa týka nášho národa, tak vlastne marianské chrámy v Uhorsku sa začali stavať hlavne po odchode Mongolov, mongolských kmeňov a potom neskôr táto úcta rástla. Najstarší chrám pochádza z roku 1245 z obce Trstín, ale vieme, že dnes je vlastne takou hlavnou marianskou bazilikou, ktorá je od roku 1964 vyhlásená pápežom Pavlom VI. Za národnú baziliku, baziliku minor, spojené práve toto miesto, kde je uchovávaná zázračná socha, ktorú dala v 16. storočí vyhotoviť Angelika Coborová. A vlastne táto socha, ktorá je známa, ku ktorej Slováci prichádzajú, je práve zosobnením toho, prečo si náš národ obľúbil sedembolestnú Pannu Máriu. Práve to možno vychádza z dejín nášho národa, ktorý bol utlačovaný a ktorý možno tak intenzívnejšie prezýval práve tento rozmer marianskej úcty. Mária, ktorá je matkou Krista, ktorá vlastne na svojej životnej púti prežívala bolesti, ktorých je 7. Je to samozrejme symbolické číslo, ktoré má ukázať, že je matkou prebolesnou. A práve v 20. storočí mnohí pápeži pre Slovákov istým spôsobom ich vyznamenali tým, že ako som spomenul, Pavol VI. Vyhlásil Šaštínsku baziliku za baziliku minor. Ešte predtým na začiatku 20. storočia sa povolilo používať invokáciu o Matke Sedembolestnej a tým vlastne sa stala Sedembolestná Panna Mária hlavnou patronkou nášho národa. A práve preto aj v súčasnosti pápež František príde práve na toto miesto, pretože ono je národnou svätyňou Slovákov. Sedem bolestí Panny Márie môžeme vyčítať aj zo Svätého písma, z Nového zákona. V prvom rade môžeme povedať, že hneď v tej prvotnej cirkvi Panna Mária mala veľké postavenie, pretože spolu s apoštolmi máme zaznačené v skutkoch apoštolov, že sa stretávala s nimi a modlila sa. Tých 7 bolestí, prvou bolesťou je, keď Panna Mária obetuje malého Ježiška v chráme a tam prichádza spolu so svätým Jozefom, berie ho do rúk starec Simeon a hovorí o tom, že jej srdce prenikne meč bolesti. Pri tomto obetovaní to bola vlastne taká prvá rána, ktorá ju zasiahla. Druhou ránou, ktorú si uctievame v jej živote, je to, keď museli utekať s malým Ježišom do Egypta pred prenasledovaním a pred vlastne smrťou, ktorá hrozila malému Ježiškovi. Ďalšia rána, keď sa 12-ročný Ježiš ako chlapec stratil a keď ho museli hľadať, nakoniec ho po 3 dňoch našli v chráme. Tie ďalšie bolesti už súvisia s umučením Pána Ježiša. Tá štvrtá bolesť je teda, keď sa Panna Mária stretáva s Ježišom na krížovej ceste. Toto je veľmi bolestné, keď matka vidí svojho syna, ako trpí. Ďalšou ranou je to, keď Ježiš zomiera na kríži a ona musí pod týmto krížom, alebo chce pod týmto krížom stáť a takto ho sprevádzať. Ďalšie rány sú to, keď Ježiš je vložený do jej lona, keď Panna Mária je takto zobrazovaná aj napríklad na tom slávnom diele Pieta, ktoré najznámejšie je od Michelangela. Panna Mária sediaca pod krížom a v náručí Ježiš, ktorý už ako mŕtvy leží v tomto jej lone. No a posledná rána je, keď Mária sprevádza mŕtve telo Ježiša a ukladajú ho do hrobu. Toto je tá posledná rána, ktorú si uctievame a ktorá je často zobrazovaná tiež aj na krížovej ceste, ktorú v našich chrámoch, v kostoloch máme. Tak toto sú tých 7 rán, ktoré si uctievame v živote Panny Márie.
to, čo je známe aj zo Svätého písma, keď svätý apoštol Ján zaznačuje, ako Mária stojí pod krížom a ako vlastne Ježiš, ktorý zomiera na kríži, ju odovzdáva ako matku apoštolovi Jánovi, ale v tom duchovnom zmysle vlastne aj všetkým nám veriacim, ktorí veríme v Ježiša Krista, ktorí sa snažíme ho nasledovať a stáť pod tým krížom, niesť každodenne aj tie svoje ťažkosti, a takto sa stávame aj my synmi a dcérami Panny Márie, ktorá stojí pod krížom. Toto je niečo, čo si môžeme zobrať do toho svojho života, kde môžeme ju nasledovať v takom aj ťažkom položení alebo v nejakých ťažkostiach, ktoré máme v našom živote, a môžeme ju nasledovať v trpezlivosti a v nasledovaní Ježiša Krista. V dejinách Slovákov má Panna Mária mimoriadne miesto, jej kult siaha až do 4. storočia. V roku 1964 pápež Pavol VI apoštolským listom potvrdil starobilosť kultu Panny Márie Sedembolestnej ako hlavnej patronky Slovenska. Sviatok Sedembolestnej Panny Márie je aj národným sviatkom. Slováci k Bohorodičke odávna prechovávali osobitnú úctu a dôveru. Obracali sa k nej o pomoc so svojimi súženiami. Vyvolili si ju za svoju nebeskú matku, pretože tak ako ona, aj slovenský národ bol poznačený mnohými bolestiami a utrpením. Veriaci si ju zároveň uctievajú ako ochrankyňu života. Podľa jej vzoru, ktorý dávala svojou vierou, pokorou, trpezlivosťou aj bolesťou, sú čoraz viac primknutí k Ježišovi Kristovi ako vykupiteľovi a spasiteľovi. O úcte k Bohorodičke svedčia na Slovensku nespočetné sochy, mariánske miesta či množstvo kaplniek. Sedembolestnej Panne Márii je zasvetených niekoľko desiatok chrámov a jeden z nich sa nachádza v Martine vo farnosti Martin Sever. V stredu máme voľno, viete prečo? Pracuje, áno. Čo to máme zase? No, videla som, že je sviatok, ale aký, ani neviem. 15. No. Je to katolícky sviatok, Sedembolestná Panna Mária, tak. Sedembolestná Panna Mária? Dobre som, trafil som, pravda. V stredu nejdeš do školy, vieš prečo? Lebo je sviatok Panny Márie. Nie, neviem. Je nejaký sviatok. Aký? Sedembolestná Panna Mária. Sedembolestná Panna Mária. Máme sviatok Sedembolestná Panna Mária. Niektorí budú doma, niektorí budú pracovne. Tráviť toto voľno. To teraz ste ma úplne zaskočili. Bože, aký je dátum 15. 7. bolestná Panna Mária? Sviatok. Je to kresťanský sviatok. Normálne ste ma zaskočili. Ďaká tomu, že máme vlastne sviatok 7. bolestnej Matky Márie. A v Martine máme aj kostol zasvetený práve 7. bolestnej Panne Márii. Viete, kde sa nachádza? Toto za mnou, myslím. Neviem, lebo nie som katolíčka, takže ťažká otázka pre mňa. A myslím ešte možno smerom na Košuty. Tam po pravej, ľavej strane. Na severe. Alebo v Košku, tak na severe. To zás neviem také. Myslím pri bývalom priore? Nie, tak neviem. Na severe. No asi Martine. Netuším. Viete čo, nie som z Martina, ale sami vidí, že túto niekde v centre. Nie? Bohužiaľ nie, lebo nie som taká veriaca, ale... No mohla by som to vedieť tým, že tu pochádzam odtiaľto z Martina. Od pondelka 13. septembra je okres Martin aj Turčianske Teplice zaradený podľa COVID-automatu do stupňa ostražitosti. Podľa toho sa upravili aj niektoré podmienky a opatrenia. Výnimkou nie je ani slávenie svätých omší. Vo farnosti Martin Sever pristúpili k trom rôznym variantám. Bude to základný variant, kedy môžu bohoslužby navštevovať všetci účastníci bez ohľadu na zaočkovanosť, avšak vtedy máme obmedzený počet. 100 ľudí na sedenie a 50 ľudí na státie. Potom je to ten režim OTP, kedy do kostola môžu vstúpiť buď zaočkovaní, otestovaní, alebo tí, ktorí prekonali COVID. Vtedy je kapacita kostola do 500 miest. A potom je to režim pre zaočkovaných. V chráme Sedembolestnej Panny Márie na severe sa budú praktizovať viaceré alternatívy. Počas týždňa tých veriacich nie je toľko ako v nedeľu. To znamená, že počas týždňa bude umožnený vstup všetkým veriacím.
a počas nedeľných svätých omší budú niektoré sväté omše rezervované pre zaočkovaných, aby mohli čím viacerí navštíviť bohoslužby, a potom budú aj sväté omše, ktoré budú pre všetkých veriacich. A tým pádom nechceme vynechať žiadnu skupinu ľudí, sme otvorení pre všetkých ľudí, len je potrebné dodržať tie opatrenia, ktoré teda hygiena nariadila. Pre zaočkovaných bude vyhradená nedeľná rana sveta omša o 7:30, ktorej sa zúčastňujú najmä seniori, a o 9:00, na ktorú prichádza pravidelne najviac obyvateľov. A potom zvyšné sväté omše o 10:00, o 11:00 a o 19:00 budú pre všetkých. Vo farnosti sa dôkladne pripravujú aj pre prípad nepriaznivejšieho vývoja a situácie. Čiže buď zvýšime sväté omše, alebo poskytneme mimoriadne rozdávanie svätého príjmania, bohoslužby slova. Uvidíme, že podľa tých opatrení, ako budeme postupne do toho prichádzať, tak podľa toho budeme reagovať. Kostol na severe je zasvetený Sedembolestnej Pane Márii a každoročne sa tu usporadúvajú farské hody. Uskutočnia sa aj tento rok. Chcel by som pozvať všetkých televíznych divákov na slávenie farských hodov. Počas toho sviatku Panny Márie príde aj Svätý Otec na Slovensko. To znamená, že tie farské hody sme z tohto dôvodu presunuli na nedeľu 19. septembra. Počas nedele 19. septembra sa budú teda sláviť bohoslužby o 7:30, 10:30 a o 19. Počas týchto farských hodov budú sväté omše, budeme sa teda snažiť, aby sväté omše boli vonku, aby sme mohli znovu pojať čo najviac ľudí. Pričom pri tej svätej omši o 10:30 by som chcel poprosiť, aby sa tej svätej omše buď zúčastnili ľudia, ktorí sú zaočkovaní, a ktorí nie sú zaočkovaní, aby sa nechali otestovať, pretože bude v režime OTP, aby potom následne sme mohli aj prežívať to agape, teda to pohostenie, ktoré zvykne byť v našej farnosti, a aby sme naozaj my sa cítili bezpečne, že nie je medzi nami niekto, kto by mohol nejakým spôsobom ten vírus roznášať. Pred nedeľnou slávnostnou svätou omšou bude posvetená aj socha piety, ktorá bude umiestnená pred kostolom. Súčasťou tohto týždňa bude duchovná obnova, ktorú budú viesť benediktíni zo Sampora.